Vítam vás tu na prezentácii spoločnosti Vaterax, kde ma do Braci priniesla teraz najnovšie čerpadlo na trh. Je tu so mnou spolu aj Mario Johnson, ktorý zastupuje spoločnosť Vaterax. Hi Mario. Hi, we're so happy to be here, my friend. Toto čerpadlo, čo tu doniesli sme, je momentálne novinka na trhu a v súčasnosti je to top čerpadlo, ktoré môžete mať s vysokým tlakom. Momentálne toto čerpadlo má hmotnosť necelých okolo 20 kg. Ako vidíte, tak je veľmi prenosné a veľmi jednoduché. Mario, can you put it on my back? Absolutely. Ako vidíte, čerpadlo je prenosné, je veľmi ergonomické, to znamená, dá sa zobrať hocikam. Je to top, čo sa týka týchto čerpadia na trhu. Mario, we can take down. Motor je tam 8 kW, v súčasnosti vývoj čisto od spoločnosti Vaterax. Je tam cca tlačítko 26,2 barov a má to dokopy nejakých 380 litrov prietok vody za minútu. Má to vlastne, ako si môžete pozrieť, 5 rôznych funkcií, čo sa týka ovládania. Má to samostatnú diagnostiku, ktorá vám vie povedať o tom, aký je ten spätný chod toho čerpadla, aká tam napríklad nejaká položka zlyhala, to znamená, prečo to čerpadlo zastavilo a následne on to vie ako keby oznámiť. Má to taktiež mobilnú aplikáciu, vie sa napojiť teda priamo na počítač. Hovorí to o tom, že čo to čerpadlo všetko zvládne, v akých výkonoch a má to históriu posledných 10 výkonov. Čerpadlo je veľmi jednoduché, ako vidíte, tak v zásade je aj rozložiteľné, to znamená, že keď si to zoberiete, tak vlastne si to viete oddeliť, motor od čerpadla, s tým, že to má vlastne aj protekciu proti spáleniu motora kvôli tejto vlastnej nasadke. Ako si môžete pozrieť, tak čerpadlo viac menej, čo sa týka výkonu, je veľmi spoľahlivé, má to aj vymeniteľné lano na štartovanie. Pokiaľ by sa teda otrhlo, dá sa to napojiť priamo a dá sa to hocikedy vlastne spojazniť a je to veľmi praktická vec, ktorá hlavne pri nejakých rizikových situáciách môže byť problém. Čo sa týka napojenia, tak vlastne napojenie je veľmi jednoduché. Čerpadlo sa vráti vlastne do tejto polohy. Napojí sa to na staviču, to znamená, ako náhle to čerpadlo vlastne sa dostane ku zdroju vody, viete to viac menej dať akýkoľvek zdroj vody, môže to byť aj typ jazierkových systémov, kedy máte presun vody z rôznych parametrov a viete to dostať teda na rôzne ako keby výšky. Čo sa týka toho, tak na to je určený sací koš, ktorý vlastne sa potom následne pripojí priamo do zdroja vody, dá sa to dovnútra a následne čerpadlo môže automaticky ťahať vodu. Hadicu, na to sú špeciálne hadice, ktoré v súčasnosti potom podľa typových rozložení sa dajú určiť a dajú sa teda pripojiť. No a v zásade je to o tom, že viete tam dosiahnuť cca 1,5 km dosah streku vody. Takže s tým, že prúdnicu tam teda viete určiť, dať tam vlastnú, alebo takéto sú k tomu kované prúdnice Cordova. To čerpadlo je veľmi praktické, čo sa týka použiteľnosti, tak má splnené najvyššie testy, vydrží cca 100 hodín v aktuálne najvyššej prevádzke bez akékoľvek poruchy. Takže určite niečo, čo tento trh ešte nemá a taktiež máme k tomuto aj čerpadlo, ktoré je rozmerovo menšie. Je to vlastne mini verzia tohto čerpadla s tým, že to čerpadlo viac menej má výkon okolo 2 kW s tým, že to dosiahne maximálne 6 barov. Takže tak. 8 kg. Tých 8 kg je veľmi ľahkých. Takže tieto dve novinky na trhu, čo momentálne máme,
tak v dohľadnej dobe ich budeme teraz dávať na trh. Budeme sa snažiť, aby ste aj vy ako hasiči mali čo najbližšie a najlepšie možnosti teda ísť do lesného požiaru a dosiahnuť tú kvalitu, ktorú potrebujete na to, aby ste čím skôr vedeli zahasiť čo najmenším objemom vody s čo najväčším výkonom. Takže budem radi. Čo sa týka toho čerpadla, tak môžete vidieť, že to čerpadlo je veľmi teda inovatívne a Vatrax firme sa dalo na tom záležať. To znamená, má to aj prístup priamo na servisné dáta, kedy môžete pripojiť priamo s káblom na počítač a môžete vyčítať teda dáta, čo sa týka hlavne toho, či to čerpadlo bolo použité, to bola nejakých špecifikácií a že či ten výkon teda mohol stratiť z nejakého dôvodu. No a je to zároveň aj možnosť pripojiť na mobilnú aplikáciu, ktorú viete v telefóne pozrieť a zistiť, či to čerpadlo teda, aké sú aktuálne dáta, ktoré to čerpadlo má. Čo je výhoda? Tak čerpadlo ako samé je veľmi dobre servisovateľné a zároveň veľakrát sa stáva, že keď človek naťahuje, tak sa mu to roztrhne. Takže výhoda toho, môžete to lano odrezať. Výhoda tohto čerpadla, okrem toho, že je veľmi dobre servisovateľné, jednotlivé diely sú vymieniteľné, tak pokiaľ by bola situácia, že pri naštartovaní motoru sa vám nedá Bože otrhne konkrétne ten naťahovač, tak viete si ho viac menej vybrať. Viete lano dať odrezať a viete naštartovať cez konkrétne týmto natlačením lana. Takže čerpadlo je použiteľné aj v situáciách, kedy napríklad sa stane, že sa to utrhne.